Ahojte priatelia, som rád, že ste si našli čas na toto video. Poďme si ho teda zmerať presýpacími hodinami. Táto stavebnička obsahuje jeden mikroprocesor a 57 lediek. No a okrem toho ešte pár drobných súčiastok ako hlavný vypínač, mikrospínač na ovládanie rýchlosti, napájací konektor, no a prípadne držiak na baterky. Poďme na vec. Začneme mikrospínačom, ktorým sa ovláda rýchlosť hodín. Pokúsime sa ho nastrčiť na správne miesto a potom ho zaspajkujeme. Tak a poďme teraz osadiť náš mikroprocesor, čo je vlastne integrovaný obvod. Budeme ho osádzať pomocou pätice, aby sme ho pri spajkovaní nespálili. Všimnite si, že pätica má na jednej strane značku a rovnaká značka je aj na plošnom spoji. Budeme sa teda snažiť, aby boli na rovnakej strane. No a potom, keď budeme dávať integrovaný obvod do pätice, tiež budeme hľadať značku, ktorou určíme smer integrovaného obvodu. Potom, ako päticu vložíme do plošného spoja, tak ohneme dva vývody, aby nám tam pekne držala. No a teraz ho môžeme pekne prispajkovať. Samozrejme, toto je zrýchlené, ja neviem tak rýchlo spajkovať a aj ten cín potrebuje trochu času, aby sa zohrial a rozstavil. Tak a teraz prichádza tá najpracnejšia časť. Potrebujeme osadiť 57 LED diód. LED dióda má jednu nožičku dlhšiu, tá je plus a tu strkáme do dierky, ktorá je na strane trojuholníka pri značke diódy. Teraz takto osadíme najprv 4 diódy do rohov, aby nám to pekne stálo a vedeli sme si ich nastrkať rovno a budeme postupne osádzať a prispajkovať tie diódy po skupinkách. Je ich dosť veľa a buďte si istí, že keď prispajkujete všetkých 114 nožičiek, pôjde vám to lepšie ako doteraz. Príjemnú zábavu. No toto bolo veru náročné. Poďme teraz niečo jednoduchšie a to bude hlavný vypínač. Je to obyčajný páčkový prepínač, ktorý strčíme na svoje miesto, ohneme tie krajné vývody, aby nám nevypadol a pekne ho prispajkujeme. Rovnako tam môžeme prispajkovať aj napájací konektor. Stavebničku môžeme napájať z 5V zdroja cez konektor a keď nemáme príslušný kábel, tak použijeme tužkové baterky, 3 tužkové alebo 3 mikrotužkové baterky. Držiak na batérie prispajkujeme na dve plôžky na plošnom spoji, ako vidíte. A to tak, že čierna, teda mínus, príde na plôžku bližšie ku konektoru a červená, teda plus, bude bližšie k hlavnému vypínaču. Najprv pocínujeme samotné plôžky a potom tam spajkovačkou pritlačíme, prispajkujeme tie vodiče.